Dovoľte, aby som vás privítal, pani Evu Feketovú, ktorá je výkonná riaditeľka jedálne.sk. Vítajte. Dobrý den. A taktiež inžinierku Silviu Tokárovú, ktorá je expertkou na školské stravovanie. Vítajte. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Najprv si na úvod povedzme, čo je to vlastne školská jedáleň a celá organizácia, štruktúra ako taká školského stravovania. Kedy hovoríme o školských jedálniach ako takých? Je to, povedzme, aj bez ohľadu na to, kto je zriaďovateľ, a je to aj bez ohľadu na to, čo všetko má v popise práce, alebo teda aký význam samotný, alebo prevádzka školskej jedálne? Pani Tokárová. Hovoríme o zariadeniach školského stravovania v zmysle školského zákona, keď už teda chceme trošku aj teórie vniesť do tejto témy, teda sú to školské účelové zariadenia, ktoré ako jediné zostávajú v školskom zákone aj podľa nových návrhov zákonov. Účelové zariadenia to znamená, že sú určené pre využívanie stravovania predovšetkým detí, ale môžu sa tam stravovať aj dospelí stravníci, dôchodcovia, bývalí školskí zamestnanci alebo iné fyzické osoby, ale to už závisí od rozhodnutia zriaďovateľa podľa toho, ktorá jedáleň aké má kapacity. Myslím si, že v súčasnosti, aj tak ako je v minulosti, ale v súčasnosti v tejto zrýchlenej modernej dobe musíme klásť veľmi veľký dôraz na výživu našej mladej generácie a tento účel v rámci výchovy a vzdelávania by mali zastúpiť školské stravovacie zariadenia, ktoré majú veľmi prísne podmienky pre svoju prevádzku. Ich zriaďovateľmi môžu byť, buď je to štát, potom sú to zriaďovatelia samosprávy, cirkev alebo súkromné osoby. Hovorili ste o tom zákone. Čo ešte vlastne hovorí ten samotný zákon? Zákon neurčuje podrobnosti o činnosti určuje vyhláška 330 roku 2009 o zariadení školského stravovania, ktorá určuje podrobnosti o organizácii prevádzky, o kontrole, o prijímaní stravníkov na stravovanie, o príspevkoch na stravovanie, čiže nejaké finančné limity, ale zároveň určuje aj príspevky na stravovanie od zákonných zástupcov. Čiže tie finančné podmienky z hľadiska potravinového, výživového, ale určuje aj povinnosť rodičov prispievať na školské stravovanie. Aj sa táto legislatívna úprava nejako menila, teda v posledných, povedzme, 10 ročiach? Boli tam nejaké úpravy? Určite áno, hlavne boli úpravy v výške, v stanovovaní výšky stravného, to je finančná čiastka, ktorá je určená na výrobu jedál. Tie boli upravované a posledná úprava bola, myslím si, že v roku 2019, tie boli aktualizované a podrobnosti poviem neskôr v tých jednotlivých témach. Jestli můžu, já bych do toho teď jenom vstoupila s tím, že legislativa určitě doznala nějakých změn, ale to, co doznalo mnohem větších změn, je doba, podmínky a situace. A to vlastně všichni vidíme kolem sebe, že se mění chování vlastně nás všech, ať už dospělých jako rodičů, chování dětí, ale i nároky. Zároveň jako paralelně s tím nám stárne vlastně ta celá generace těch zaměstnanců, kteří dlouhodobě pracují ve školních jídelnách. A já si troufnu říct, že ty legislativní změny nestíhají trošku to tempo té doby a zároveň prostě tím, jak se toho děje hodně najednou, tak se vlastně vytrácí i povědomost o tom, co všechno vlastně se v tom školním stravování děje, co je důležité a na co dávat pozor. Takže myslím si, že vlastně to shrnutí, které my přinášíme v těch našich diskuzích, tak trošku vrátí přehled o tom, co se musí, nemusí, co se smí a nesmí a třeba i kam to směřuje.
Ale asi veľmi dôležité je hovoriť aj o tej motivácii pracovníkov školských jedální, ktorá je niekedy, keďže nie je finančná motivácia, tak aspoň možno motivácia taká, že aspoň tá radosť práce, ale to je dané možno aj tým prostredím, v ktorom pracuje ten pracovník, povedzme, aké je vybavenie samotnej tej školskej kuchyne napríklad, do akej miery je tá práca namáhavá pre ňoho, alebo do akej miery je automatizovaná. Ono všechno souvisí se vším a já myslím, že postupně se k těmhle témám budeme vracet, protože jsou opravdu klíčové. Tak si povedzme teda k tejto našej prvej téme o organizácii práce v školskej jedálni podľa spomínanej výhlášky 330 z roku 2009. Vysvetlíme si a teda rozoberme si, aký je ten samotný proces, teda od prihlášok na stravovanie, od organizácie výroby jedál až po vlastne teda hospodárnosť, samotnú a ekonomiku výroby, až po komunikáciu povedzme aj s rodičmi a s vedením školy. Skúsme si tak postupne ísť v tých jednotlivých krokoch a povedať si teda, ako to funguje, či sa to nejako mení a ktorá tá časť je možno taká najkomplikovanejšia. Pani Tokarová. No, na úvod by som povedala, že veľmi veľký vplyv na vysokú stravovanosť, ešte uvediem nejaké štatistické údaje, ktoré sú tiež veľmi východzie pri určovaní nejakej stratégie, ktorú by sme chceli navrhovať aj vlastne týmto našim programom, je počet strávnikov. To je vyše 800 000 strávnikov sa stravuje v školskom stravovacom systéme. Z toho počet detí je 680 000, hovorím približné čísla z roku 2024. Počet školských jedální je 4,5 tisíca. Z toho výdajných školských jedální, to je z jedálne, ktoré nemajú svoju kuchyňu, ale dováža sa, do nich strava je 1039. Oproti roku 2023 je tam významný nárast, predovšetkým je to v štátnych a v súkromných výdajných jedálniach, keď to takto analyticky chceme člediť. A tiež je veľmi dôležité, keď už hovoríme o podmienkach zamestnancov, je ich výkonnosť. To znamená, že aký počet strávnikov pripadá na jednu osobu. Je to veľmi zaujímavé, ja som si urobila takú analýzu v rámci jednotlivých krajských miest. V Bratislave je to až 53 strávníkov na jednu osobu. To je, pre kuchárka musí uvariť 53 jedál na jeden výdaj. Oproti čomu potom postupuje teda Žilina, má 47, Košice 28, Prešov 45, Bystrica 45 a najmenej je to v Trnavskom kraji, je to 43. Hovoríme len o iba 43, ale to je strašne vysoký počet naozaj. A keby sme urobili ešte analýzu od toho roku 99, tak tá krivka vysoko vyletela a tá motivácia nie je adekvátna tomuto nárastu. A čo vlastne spôsobil tento nárast, to sme ešte tiež nespomenuli, že už skoro tretie obdobie je tam vplyv dotačnej politiky Ministerstva práce. Sú to tzv. Nie obedy zadarmo, pretože nič nie je v dnešnej dobe zadarmo, ale tzv. Dotované obedy. To znamená, že je veľmi vysoké percento stravovanosti, až 73% detí sa nám stravuje. A to je priemerka, keby sme ešte ubrali stredné školy, tak je to vyše 85% na materských školách a na základných školách, lebo len tam platí táto dotačná politika. Ešte jedným veľmi veľkým nedostatkom v rámci financovania školských jedální je, že je tam nastavený koeficient financovania na potenciálneho strávnika. To znamená, že všetci žiaci školy dostávajú vlastne tzv. Koeficient financovania a sú potenciálnymi strávníkmi. Ale tým, že sa nestravujú všetci, tak vlastne sú to v rámci originálnych kompetencií tieto peniaze takto rozdeľované a najhoršie sa má, alebo najhoršie podmienky má tá jedáleň, ktorá stravuje najviac detí. Pretože tam
tie náklady sú najvyššie, ale prakticky tá jedáleň, ktorá má málo strávníkov, dostane tiež na každého žiaka ten koeficient, ten finančný koeficient, ale sa nevyužíva, pretože nie je tam toľko strávnikov. Čiže táto nespravodlivosť trvá už 10 ročia a ja som na to stále poukazovala a stále tam nenastáva táto zmena. Čiže toto je veľmi veľký problém, už nehovoriac o tých originálnych a prenesených kompetenciách, to sú už také zložitejšie témy, takže do tých by som nerada išla. Dobre, takže... Pani Raketová, chcete ešte vy doplniť k tomuto úvodu nášmu? Já zatím asi jsem na úvod řekla všechno, co jsem potřebovala a myslím si, že jak se budeme nořit hlouběji, tak spíš tam potom budou ty poznatky z praxe a třeba ty časté problémy, se kterými se setkáváme potom k řešení. Áno, tak poďme na úvod, teda samotné prihlasovanie žiakov do školského stravovania alebo na stravu. Väčšinou teda sa prihlasujú na začiatku školského roka, niekedy to bolo také úplne zautomatizované, ešte naša generácia sa prihlasovala, vlastne všetci sa prihlasovali. Ako je to teraz a v čom sú v tejto úvodnom, v tom začiatku sú najväčšie problémy? Teda väčšinou je to na začiatku školského roka, alebo teda zrejme asi na začiatku pol roka. No, na začiatku školského roka je ten nával alebo nápor obrovský naozaj a on sa vlastne ešte zdecimoval tým, že nielen musí strávnik vyplniť alebo zákonný zástupca zápisný lístok, ktorý tvorí vlastne tú prihlášku na stravovanie do školskej jedálne a to je podľa dokumentácie pre zariadenia školského stravovania, ale plus musí rodič vyplniť prihlášku, že si žiada o dotáciu. Čiže prakticky je dvojitá evidencia, ktorá by sa veľmi jednoducho dala odstrániť, že by bola prakticky len jedna prihláška na stravovanie a nie dvojitá, alebo v zápisnom lístku by sa dal nejaký text uviesť, že podľa zákona o dotáciách Ministerstva práce na výchovu stravovacím návykom súhlasí zákonný zástupca. Čiže toto je taký návrh na zjednodušenie. Vlastne administrácia nemusela byť duplicitná. A dnes je to všetko už elektronická evidencia. Zápisné lístky nie sú elektronickou, môžu byť, ale nie vždy sú, ale prihláška z pravidla je. Už, chvála Bohu, cez tie softverové spoločnosti je to v digitálnej podobe. Prakticky je to formalita, ale pretože ktorý rodič nepožiada o dotáciu, ale mali sme aj takých, ktorí nepožiadali o dotáciu a platia plnú sumu. Takže to je rozhodnutie toho rodiča. Tam je asi teda veľmi dôležitá úloha samotného vedúceho školskej jedálne alebo školskej stravovne, ktorý vlastne celé tieto informácie musí preniesť do praxe, teda aby bol vydaný ten samotný obed. Tam máme nejaké problémy alebo niečo, čo by mohlo zlepšiť ten proces, aby bol jednoduchší, možno aj pre toho samotného vedúceho školskej jedálne? No, to je dosť ťažká otázka, pretože tam ide naozaj o vzájomnú komunikáciu a pokiaľ je dobrá komunikácia vedúcej a vedenia školy, tak ten rodič dostane naozaj úplnú informáciu z web stránky školy alebo z web stránky jedálne, pretože tie web stránky majú školy rôzne, niekedy sa rodič ľahko dostane k tým informáciám, niekedy je to zložitejšie. Tam už je to naozaj na tej škole, aký ten informačný kanál využije. Pripomeňme si a vysvetlíme si ešte, aký je samotný ten systém dotácií, respektíve vypočítavanie ceny obeda a tej samotnej dotácie pre žiaka na ten jeden obed. Musíme to rozdeliť na dve polohy. Jedna časť sú finančné náklady na výrobu jedla. Tieto finančné náklady určuje Ministerstvo školstva, vydáva
alebo zverejňuje vo svojom webovom sídle. Spravidla je to 5 finančných pásiem, z ktorého si potom zriaďovateľ alebo škola vyberá, ktoré finančné pásmo mu je najvýhodnejšie, a to ovplyvňujú cenové relácie dodavateľsko-odberateľských vzťahov, že ako najobjektívnejšie vie nastaviť cenu nákladov na potraviny. Zdôrazňujem najobjektívnejšie, pretože veľmi často sa používa systém najlacnejšie. V školskom stravovaní nemôžeme používať najlacnejšie potraviny. My musíme najkvalitnejšie potraviny dávať, lebo tá výživa detí je veľmi dôležitá. Toto nám robí problém, napríklad verejné obstarávanie, aj keď sme už teda vylobovali, že veľká časť, že je tam také rozpätie, že nemusia robiť cez zákon o verejnom obstarávanie surovín, ale tá konkurencia na Slovensku je tak tvrdá, by som povedala, hlavne medzi veľkoskladmi, že tlačia na cenu, a pokiaľ teda zriaďovateľ určí toto ako jediný ukazovateľ, tak bohužiaľ sa dostávajú aj také potraviny, ktoré by v jedálni často nemali čo robiť. Áno, a kde určiť tie objektívne kritéria? Možno to je aj snaha vás, pani Feketová, pokiaľ ide o to, že aby naozaj sa nestávalo to, že tá cena hrá rozhodujúcu úlohu, respektíve to, akým spôsobom aj objektivizovať to, aby tie potraviny, tie suroviny boli kvalitné. A tak co se týká těch parametrů kvality, co se týká výživy, tak jsou poměrně snadno určitelné, a tam je pro nás důležité vlastně vzdělávat přesně to vedení těch škol a ty zřizovatele, aby opravdu neřešili a nesledovali jenom tu cenu. Protože ve chvíli, kdy hrajeme jenom o cenu, tak je to ztracená bitva. A ono se tohleto netýká jenom potravin, ono se to týká vlastně všeho ve školní jídelně. Protože když pořídíte nejlacinější kuchyňské technologie, tak vám vlastně nevydrží, s těmi surovinami nepracují prostě tak šetrně, jak by mohli. To znamená, i když já třeba koupím ty kvalitní suroviny, ale zpracuju je v nějakých, řeknu, zastaralých technologiích nebo něčem, co prostě nedosáhne tu kvalitu, no tak já tu kvalitu ztratím v tom procesu té přípravy. Áno. A úplně stejně je to vlastně, kam se podíváte. Ať už jsou to čistící prostředky nebo oblečení pro kuchařky. Pokud koupíte prostě tričko pro kuchařku, když už ho teda zaměstnavatel koupí, a to je další téma, jestli vlastně kupovat pracovní oděv. No ale když koupíte pracovní tričko za 3 eura, no tak kolikrát ho vyperete a kolikrát vydrží. A pak stejně vlastně zase končíme na tom, že ty ženy si vlastně ještě sami nosí svoje oblečení. Jo? Ale to téma prostě kvalita versus cena je klíčový parametr, abychom mohli změnit tu hru. Jo, a klidně se teď vraťme zpátky k těm potravinám, ať se nezačneme bavit úplně o něčem jiným. Áno, ale niekedy dokonca bol aj taký návrh potravinového katalógu, ktorý mal v časti objektivizovať aj na strane teda dodávateľov aj odberateľov. Tento projekt teda nevyšiel tak, ako bola predstava asi ministerstva, ale neviem, či takýto nápad funguje niekde v zahraničí, ale... Funguje v Čechách, není závazný, ale my jsme teď třeba i v rámci našich školení, které jsme měli pro začínající vedoucí, tak jsme se s nimi bavili a oni, protože nemají tu zkušenost a neznají ty dodavatelé a chtějí k tomu přistupovat fakt rozumně, tak se třeba i tam dívají aspoň pro inspiraci. Protože tam je právě nějaký objektivní hodnocení i s vysvětlením toho, na co se u těch konkrétních surovin dívat. Ja by som uviedla taký konkrétny príklad, v čom mám ja, lebo pôsobím aj ako metodik v Ružinove, v mestskej časti. Ja sa snažím teraz zaviesť biopotraviny, aj keď mnohí si myslia, že biopotraviny prakticky neexistujú. Ja verím v to, že existujú biopotraviny, a to je práve to kvalitatívne povýšenie výroby jedál, ale je to veľmi ťažké. Je veľmi ťažké presvedčiť vedúce, presvedčiť dodávateľov, nájsť tie objektívne alebo optimálne dodávateľské vzťahy.
Zoberme si, teraz nehovorím o biomese, ale mese ako takom, že ako vlastne určíte kvalitu mesa. Tak je to kuchynsky opracované, má tie parametre, ktoré sú dané, ale ako zadefinujete, aby to mäso bolo najkvalitnejšie? My sme sa o to pokúšali aj v rámci pracovnej skupiny v Európskej komisii, že sme definovali čerstvo. Ako definovať čerstvosť mäsa? Pretože čo najčerstvejšie mäso, keď si zabijete kura doma alebo sliepku, tak máte čerstvé mäso. To viete, že je čerstvé a je kvalitné, lebo viete, ako ste ho chovali. Čiže maximálna vzdialenosť od produkcie po dodávku priamo do kuchyne, maximálne 50 kilometrov. To je čerstvé mäso. Ja veľmi nerada vidím v jedálniach dodacie listy z veľkoskladov. Dodávky mäsa z tretích krajín a tak ďalej. Dobre, je to v rámci trhového hospodárstva, není to zakázané, ale je to mäso čerstvé? Áno, to je otázka, na ktorú by sme mohli žiadať odpoveď od viacerých kompetentných. Poďme ďalej k našej téme, teda organizácii práce v školskej jedálni. No, pri hlasovaní sme si povedali, pristavme sa pri samotnom výdaji stravy. A pokiaľ ide o prihlasovanie najprv, ako to funguje? Kedysi to bol systém stravných lístkov, ako je to v súčasnosti? No, väčšina školských jedální už prechádza na ten čipový systém, čiže aj pri výdaji jedál kuchárka, keď si dieťa priloží ten čip, tak jasne vidí, že má objednanú stravu, akú stravu má objednanú, či je dietár, alebo je z ročníkov 1, 4, 5, 9. Čiže myslím si, že túto záležitosť už máme doriešenú. Iná vec je organizácia režimu príchodu na stravovanie. Pokiaľ za pol hodiny vám príde 300 detí a tá kuchárka má zistiť, ktoré dieťa má dietu alebo nemá, a sú to ročníky 1-4, tak tam to je úplná katastrofa. Čiže tu naozaj treba, aby tá vedúca dobre spolupracovala s vedením školy, aby aj vedenie školy bolo ochotné urobiť taký režim príchodu na stravovanie, aby aj deti sa kultúrne odstravovali, ale aby aj tí zamestnanci kuchyne boli v pohode a ten celý systém prebiehal kultúrnym spôsobom. A máte skúsenosti, ako sa to rieši väčšinou? Ako to tie vedenia školy väčšinou vyriešili? Vždy to závisí od vedenia školy a od vedúcej jedálne. Či je ochota, či tam nie je tlak pedagogického personálu, tlak rodičov, aby tie deti chodili skôr, alebo dokonca máme aj teraz konkrétne ohlasy, že jednej mamičke sa nepáči, že jej piatačík príde na obed každý deň o 12:30. To je veľmi neskoro. Vyhláška jasne hovorí, že po 5. vyučovacej hodine najneskôr ročníky 1-4 a 5-9 následne. A toto sa ale v praxi nedodržiava. Áno. Pani Feketová, chceli ste doplniť ešte k tomuto? Já jsem to zase chtěla jenom trošku rozšířit ten problém, protože to, jak je zorganizovaný výdej, tak souvisí i třeba s množstvím odpadu. Jo, velmi často ty děti se ani nestihnou najíst, nebo když vidí frontu, tak vlastně ji ani nevydrží do konce a odejdou z té jídelny. A jak říkala paní inženýrka Tokárová, je velmi důležité, aby tohleto pochopilo vedení školy a aby i pedagogové, kteří mají třeba i dozor v té jídelně a i vlastně kteří jsou ti, kteří nejčastěji komunikují s rodiči, tak aby všichni chápali tyhle ty souvislosti a hráli týmovou hru. Áno, teda aj akceptovali tú prevádzku tej kuchyne, teda, že sú tam nejaké isté postupy. Asi zrejme ten elektronický systém rieši ideálne, alebo teda optimálne aj systém odhlasovania zo stravy.
predpokladám, pani Tokárová. Určite. Áno, to je všetko elektronicky riešené. Myslím si, že tam stačí len tých nových rodičov informovať dostatočne, ako prebieha ten systém, kedy najneskôr. No niekedy je problém s tým odhlasovaním v materských školách. Tam tí rodičia nechcú akceptovať to, že ráno do 8 odhlasovať deti v materskej škole je už dosť neskoro. Keď je väčší počet detí nad 100, tak nie je to až taký problém, ale pokiaľ je do 50 detí, tak tam už potom musí kuchárka čarovať. A nie je to v súlade vždy aj so zásadami správnej výrobnej praxe. A tady je to zase o komunikaci školní jídelna, škola a rodiče. A já si troufnu říct, že tam, kde paní vedoucí dokáže paní ředitelce, panu řediteli vysvětlit tu problematiku i z toho druhého úhlu pohledu, z toho úhlu pohledu třeba efektivního nakládání se surovinami, správné výrobní praxe, tak potom to vedení školy dokáže zase komunikovat s těma rodičema. Jo, takže kolem komunikace a kolem spolupráce se to točí celé. Prejdeme teraz do kuchyne a povedzme si, ako by sa dala efektivizovať práca, režim celej kuchyne ako taký. Hovorili sme teda o tom začiatku, teda začína sa pracovný deň, keď má kuchárka daný počet obedov, povedzme. Daný je teda tým, koľko detí sa prihlásilo, že sa neodhlásili do toho času, ako bolo treba. A ako efektivizovať vlastne samotnú prácu v kuchyni? Kde sú tie také tie problematické body? No, vždy je to jednoduchšie, pokiaľ ide o veľký kolektív. Vždy je to náročnejšie, pokiaľ ide o vedúcu a kuchárku a často je sama vedúca aj kuchárka. Čiže sama sebe môže rozkázať, ako a čo zoptimalizuje v ten deň. Máme veľkú migráciu zamestnancov. To je veľmi vážna téma. Veľmi veľa ľudí alebo veľmi veľa žien, väčšina ženy pracujú v školských jedálniach, už majú skoro dôchodkový vek, minimálne nad 50 rokov a je to fyzicky náročná práca. Čiže ako náhle jedna z kolektívu vypadne, je veľmi ťažko zveriť im do vena optimalizovať prácu. Robí každá, čo môže a takto vzniká chaos a už strácajú systém v riadení. A toto je najhoršie, čo môže byť. A pokiaľ naozaj nie je podpora vedenia školy, tak často to končí. Momentálne máme jedno zariadenie, minimálne aspoň čo ja o ňom viem, hromadné výpovede. Proste búri ten kolektív. Áno. Presne tak. Čiže je veľmi dôležité, aby ten kolektív bol motivovaný, aby vedúca bola manažérka, aby si vedela organizáciu naplánovať, to znamená vypracovať týždenný, mesačný jedálny lístok v súlade s výživovými normami, alergény, čas objednávať suroviny, mať nejaký systém, objednávkový systém podľa plánu spotreby, minimalizovať plytvanie, tak jak pani Feketová hovorila, plytvanie s potravinami, rozdeliť úlohy medzi zamestnancov, trošku sa zbaviť tých vlastných úloh, pravidelné školenia, hygiena, bezpečnosť, dôsledne dodržiavať HCP, sanitárne plány, kontrolovať teploty pokrmov. Súčasťou riadenia je veľmi dôležité ekonomické hospodárenie. Často sa táto kompetencia presúva na ekonómky školy a aj v súčasnosti máme také problémy, že nastala zmena vo vedení školskej jedálne. Vedúca a ekonómka nekomunikujú. Vedúca je úplne stratená, pretože ekonomickú časť doposiaľ robila ekonómka. A pokiaľ nekomunikujú, tá vedúca nemá dostupné tieto informácie, tak sa úplne stráca. Ekonomika je v súčasnosti najdôležitejším pilierom školskej jedálne. Čiže toto sú vážne, ale to dúfam, že sú len také individuálne nejaké zlyhania.
Takisto komunikácia so strávnikmi, ktorá je takmer každodenná, informovať o zmenách v jedálnom lístku, vytvárať podnetné prostredie pre zdravé stravovacie návyky detí a kontrola. Kontrola musí byť každodenná. Máme vedúce, ktoré majú 3 školské jedálne na starosti. Tam nemôže byť kontrolná činnosť zabezpečená. Vedúca jedálne musí každý deň kontrolovať svoj kolektív. Nie len kolektív, ale celú prevádzku. Takže pokiaľ tieto veci nie sú nastavené dobre, tak tá organizácia dosť zlyháva. No, samozrejme, vedúca školskej jedálne, to je ten začiatok, teda prísun samotných komodít na sklad, komunikácia s ekonómkou, ale hlavná kuchárka je asi ten hlavný veliteľ samotného varenia a výdaja stravy. No často tá kompetencia sa neprenáša na tú kuchárku, čo je veľká chyba. Napríklad skladba jedálneho lístka, normovanie potravín, to by mala byť zodpovednosťou kuchárky. Samozrejme, že vedúca participuje na tom a kontroluje tú jej činnosť, ale treba dať kompetenciu aj tej pani hlavnej kuchárke. Netreba sa to báť. Asi niekedy tie vedúce chcú mať aj všetko na starosti a chcú riešiť, povedzme, aj samotnú prípravu jedál. Je to zvyk. Pani Feketová, chcete doplniť? No to já chci říct, vlastně my jsme si tady jenom tak jako nahrubo vyjmenovali, za co všechno paní vedoucí nebo pan vedoucí jídelny zodpovídá. A z toho ale úplně jasně vyplývá, že pokud nad vším má mít kontrolu a pokud to má řídit, tak nemůže jít do kuchyně a vařit a nemůže dělat věci, které mu nepřísluší. A ono to souvisí i s tou efektivitou toho provozu. Tu vidíte ve chvíli, kdy máte nadhled. Ve chvíli, kdy děláte každodenně dílčí činnosti a vlastně řešíte ať už mikromanagement, anebo vůbec žádný management a normálně se stáváte řadovou kuchařkou a jdete prostě vařit, protože tak si zachraňujeme vlastně nedostatek zaměstnanců. No tak pak ale veškerý řízení jako v tu chvíli mizí a jede to jakousi setrvačností a pak se o efektivitě vlastně nemůžeme bavit. Nemůžeme se bavit ani o žádný správný ekonomice, protože vlastně nikdo ji nevidí. Už vůbec nemá jako nikdo šanci do toho zasáhnout. No hovorili sme o prihlasovaní na stravovanie, o výdaji jedál, hovorili sme o teda práci vedúcej školskej jedálne, hlavnej kuchárky. Ešte si povedzme teda, ako je nastavená napríklad v školách systém tej spätnej väzby od rodiča, teda od dieťaťa cez rodiča k vedúcemu školskej jedálne alebo k vedeniu školy. Ako to funguje, aké sú skúsenosti? Pretože aj keď vedúci školskej jedálne asi je motivovaný tým, že tá strava by mala byť teda rôznorodá, aj vzhľadom na mučné jedlá, mäsové, ale predsa len asi je pozitívne, ak má teda aj od detí tú spätnú väzbu, že niečo im chutí a na niečom by si mali dať tak viac záležať, povedzme. No tá komunikácia je rôznorodá, ale je to vždy veľmi dobré byť aktívne v kontakte s rodičmi. Samozrejme, keď máte 600 strávnikov na škole, nemôžete byť v kontakte s každým. Preto je veľmi dôležité vždy na začiatku roka. Potom máme školské rady, ktoré sú funkčné na školách. Myslím si, že tam by sa mala vedúca školskej jedálne prezentovať a urobiť takú správu o svojej činnosti, aj vyhodnotiť ekonomickú časť fungovania prevádzky, vysvetliť rodičom, v čom vidí ešte možné skvalitnenie, v čom by požiadala treba z rodičov o pomoc ako sponzorov, veď škola má niekoľko sponzorov. Čiže aj toto je spôsob, ako minimálne rady školy, kde sú rodičia zastúpení, dať vedieť o svojej činnosti. No a túto správu o činnosti môže zverejniť na svojom webovom sídle. Potom ďalšie komunikačné kanály sú pri rôznych príležitostiach, deň ovocia, deň jablka, deň zdravej výživy, teraz bude Svetový deň kuchárov. Čiže aj takýmto spôsobom sa prezentuje
implementovať, alebo v rámci jedných projektov, jeden z najkrajších projektov Slovenskej poľnohospodárskej komory je projekt Hovorme o jedle. Tam sa môžu zapájať, zverejňovať svoje aktivity. Takže tých možností je veľmi veľa, len to treba využiť. A teda, aby sa aj prenášali tie, povedzme, sťažnosti, ale aj pochvaly od rodičov cez tie, povedzme, školské schôdzky, cez toho učiteľa k vedeniu školy a vedúcej školskej jedálne. To je dôležité, tento. Áno, a veľmi rýchlo riešiť. Pokiaľ je nejaká sťažnosť, my sa naozaj snažíme veľmi rýchlo, aspoň teda v Ružinove, ale aj predtým na rôznych pozíciách, kde som pôsobila, okamžite riešiť sťažnosť, pretože naozaj, keď rodič podá sťažnosť na regionálny školský úrad alebo na ministerstvo, tak asi to treba vyhodnotiť, že asi ho to veľmi trápi, nie len tak zo srandy píše nejakú sťažnosť. Alebo podnet, to je jedno, nemusíme to charakterizovať ako sťažnosť. Ja privítam každý jeden podnet, aby sme si vykonzultovali, čo je možné ešte zlepšiť v školskom stravovaní. My za jedálně 21. storočia radíme školám, aby s tou zpětnou vazbou pracovali systematicky, protože v dnešní době už jsou na to technické nástroje, je možné to zavést. A hlavně v tu chvíli, kdy s tím pracujete, tak těm stížnostem vlastně předcházíte. A tím, že s těmi rodiči komunikujete, tak se vlastně vyvarujete toho, že pak vás překvapí právě nějaká větší stížnost. Takže ďakujem, že ste takto priniesli aj trošku teórie, ale aj tie praktické rady v našej tematike, keď sme hovorili o organizácii práce v školskej jedálni. Ďakujem teda pani inžinierke Silvii Tokárovej, odborníčke na školské stravovanie, a pani Eve Feketovej, výkonnej riaditeľke jedálne.sk alebo jedálne 21. storočia. Ďakujem. Taky děkujeme.